Čaute, takže toto video slúži pre tých, ktorí nevedia ako nakúpiť cez príkaz shop. Prídeme do chatu, dáme si tam, že výkričník shop, odošleme, vyskočí nám pekne, že tu si môžete pozrieť môj shop. Kliknite na ten odkaz, prehodí vás sem. Kliknete jednoducho na kúpiť, vyberiete si, ktorú chcete ponuku a vyberiete si kúpiť. Dáte kúpiť a tu vám píše, že ak chcete kúpiť túto položku, jednoducho vložte tento odkaz do chatu. To je tento odkaz, čo je tu dole. Buď si ho skopírujete, ale stačí len na ňo kliknúť, alebo si ho skopírujete a vrátite sa naspäť do chatu, sem ho vložíme, potvrdíme alebo odošleme a pekne nám vypíše, že tu ako vidíme pekne vypísalo, že nákup zahraj si so mnou prebehol úspešne, čaká sa na potvrdenie a to je celé.